Sláva Isusu Christu. Vítam vás v ďalšom vydaní M&M Show. Chcel by som tiež privítať nového hostia, a to je moja mama Marcelka. Takže vítaj. Viem, že budeš mať dosť veľa dobrých otázok. Tak to teraz znamená, že budeme premenovať show na M&M. Tak, no neviem, musíme sa pospávať s bossom. Nie, ja si myslím, že to necháme tak, lebo to dobre súvisí s tými lentilkami, ako sme tu uviedli. Takže tu budeš vystupovať vždy len ako host. Tak, ale veľmi špeciálny host. Dobre, takže začíname tam, kde sme skončili v minulom podcaste. V poslednom podcaste sme sa začali rozprávať o potrebe duchovného života. Môžeš o tom trošku povedať? Vysvetliť? Tak myslím si, že to sme tam konkrétne rozprávali, že ako tá dievčina sa obratila na Teofána a sme rozprávali, že o nutnosti, sme začali rozprávať o tej nutnosti v duchovnom živote mať duchovného otca. A myslím si, že sme to aj tam skončili, pretože ten prvý list veľmi dobre súvisí s touto témou duchovného vedenia, pretože on sa tam predstavuje ako jej duchovný otec a to je to, o čom vlastne, čo by malo byť, ak má tento prvý list tvoriť tému toho dnešného podcastu, tak to veľmi ladí aj s tým, ak sa dotkneme trošku úlohy alebo kvalít duchovného vodcu. Musím povedať, že je to zaujímavá vec, lebo v tejto knihe máme iba listy svätého Teofána, ale chýbajú nám listy a otázky, ktoré dáva tá dievčina, ktorá napísala. No to je veľmi zaujímavé a keď človek číta túto knihu a tie jeho odpovede, tak to je prvá vec, ktorá mu napadne, prečo tu nie sú listy tej dievčiny, pretože to by sa ľahšie čítalo. Ale myslím si, že práve v tom bol ten zámer, aby z Teofánových odpovedí sa človek usiloval vydedukovať, čo sa deje v duši tej dievčiny, čo mu asi napísala, a tým sa dostáva hlbšie, nielenže do chápania jej duše, ale potom aj silnejšie chápe, alebo ostrejšie chápe, alebo lepšie chápe odpovede, ktoré dáva Teofán. Tak myslím si, že je to práca navyše. Ale myslím, že nám to pomáha to pochopiť lepšie, to Teofánovo učenie. Samozrejme, že je to tak. A vlastne trošku z toho listu, ktorý dnes začneme, o rozprávatom prvom liste, tak už hneď môžeme vidieť, že z jeho odpovede, ktorú dáva, alebo z jeho vlastne ešte neodpovedá, lebo z toho listu vyplýva, že táto žena sa odsťahovala do Moskvy. Áno. Tak áno, aj myslím, že Teofán píše ako prvý, lebo sa mu ešte neozvala. Je to tak? Dobre som to pochopil? Je to tak. Je to vlastne z toho listu vysvíta, že predtým, než odišla, urobili nejakú dohodu, že on ju bude viesť ako duchovný otec skrze listy, ktoré si budú vymieňať. A mala mu napísať, ako došla, ako sa ubytovala, ako sa tam zariadila, ona sa nič neozvala, tak Teofán spravil prvý krok. Tak musím povedať, že je to veľmi pekný znak takého toho duchovného otca, ktorý sa vlastne stará o duše svojich veriacich. Presne tak, a toto sedí s tou témou, o ktorou sme my rozprávali, ktorú sme začali minule. Tá žena, keď pocítila ten dotyk milosti, začala hľadať o pomoc a obratila sa na pustovníka, čiže na Teofána, zatvorníka. A samotná kniha ukazuje, že a je dôkazom toho, že on súhlasil, že bude jej duchovným otcom a že ju bude viesť skrze listy, pretože
plánovala sa odsťahovať. Môžeš mi povedať, kto je duchovný otec? No, tak duchovným otcom je to pomerne ťažká otázka, pretože sa je vnímaná trošku povrchne v dnešnej dobe. Duchovným otcom je zvyčajne kňaz, ale nemusí to byť kňaz, môže to byť aj laik, muž alebo žena, ale čo je dôležité je to, aby išlo o duchovne vyzrelých ľudí, ktorí už veľmi pokročili na ceste kresťanskej dokonalosti. Je najlepšie, keď je to kňaz, pretože v rámci duchovného vedenia môže poskytnúť aj spoveď a dať hneď rozrešenie, ale nie je to podmienkou. Podmienkou je vždy tá svetosť toho človeka, duchovná vyzrelosť, bohatosť na duchovné dary. Ako ho spoznám? No, svätý Ignác Briančaninov, on hovorí vo svojej knihe Pole, že je v dnešnej dobe veľmi ťažko nájsť skutočného duchovného otca. A preto je aj ťažko dať odpoveď na túto otázku. No, takže to znamená, že nemôže byť hocikto ten duchovný otec. No samozrejme, že nie. Musí to byť človek s nejakou skutočne duchovnou skúsenosťou. Napríklad, keď si zoberieme nízke prostredie, tak medzi duchovnými alebo duchovnými otcami, takzvanými starcami, sa stávali tí, ktorí nielenže prešli sami dlhým časom formácie, keď boli učeníkmi iných duchovných otcov, kedy prešli cez poslušnosť a pokoru a dosiahli skrze veľkú askézu, dosiahli hojné duchovné dary, ktoré ich uschopnili potom neskôr robiť alebo stať sa duchovnými vodcami, viesť duše, dávať skutočne dobré duchovné rády a uskutočňovať túto službu. Áno. Dobre, ale čo napríklad s kňazmi, ktorí sú na farnosti? Môžu byť tí kňazi duchovnými vedcami? No, kňaz, ktorý je o farnosti alebo kňazov všeobecnosti, je samozrejme už z toho poverenia, že biskup ho ustanoví ako za farára, za správcu farnosti, tak tým pádom mu aj predáva túto časť tej svojej moci a vlastne ten kňaz svojho úradu zastáva duchovným otcom všetkých veriacich. Ale a to sa uskutočne aj cez povede sa uskutočne duchovné vedenie, ale predsa len ja by som tam videl také to všeobecné vedenie, duchovné vedenie, ktoré dáva skrze spovede. Pre mnohých to nahradzuje duchovného otca. Pre mnohých. Ale ak človek chce skutočne veľmi rásť k dokonalosti, tam to duchovné vedenie musí z tej farskej úrovne, alebo ako je to, skutočne poskočiť ten krok ďalej. Ešte k tým, to je taká vec, že mnohokrát, bez toho, že by som podceňoval silu svetenia, ale vždy milosť proste vyžaduje aj spoluprácu s našim stavom, našimi schopnosťami. A ja si pamätám, keď som bol seminarista, tak môj otec, ktorý bol kňaz, on bol vtedy možno 25 rokov v pastorácii, tak si pamätám, že raz tak trošku hundral, alebo bol nespokojný, že napríklad na spovedanie na putnické miesta, že tam sa ustanujú ako spovedníci i noví kňazi, sotva, ledva vysvetení kňazi,
A hovorí, že to je proste, to je miesto, kde mnohokrát ľudia prichádzajú s veľmi ťažkými duchovnými problémami a hovorí, že on hovoril, že títo mladí kňazi jednoducho nemôžu byť schopní dobre poradiť. A ja viem, experiencia je potrebná tiež. no, ale vtedy ako seminarista a relatívne perspektívne o pár rokov nový kňaz, tak ako mne sa to nepáčilo, že to hovorilo, to je také podceňovanie. Ja som nepovedal nič, lebo vnútri som nesúhlasil, ale keď sa teraz pozriem späť a po tých 30 rokov služby kňazstve, tak si uvedomujem, že mal veľmi veľkú pravdu. Lebo tým, ako človek dozrieva, zreje, tak aj tá duchovná pomoc zreje. A by som povedal, že čo sa týka tej duchovnej zrelosti, je potrebná aj skúsenosť. Osobná z duchovného života, ale aj skúsenosť, ktorá prichádza z tej každodennej pastorácie. To sa máme spovedať iba u starších kňazov? Tak nie je to... Takto by som to nebral. Je treba rozlíšiť, že spoveď, kedy vyznávame svoje hriechy a prijímame rozrešenie od hriechov, od duchovného vedenia, aj keď to môže byť spoločné. Duchovné vedenie je... Mnohokrát ľudia prichádzajú na spoveď, vyznajú svoje hriechy a neočakávajú od toho kňaza duchovné vedenie. Kňaz môže im ukázať cestu, kňaz môže im povedať, tak toto je dobrý liek na uzdravenie z tej či onej vášne, ale ten človek to môže prijať, alebo nemusí to prijať. Proste, ak niekto ide na to spoje len, aby dosiahol odpustenie hriechov a nehľadá proste nejaké permanentnú pomoc pri formovaní vlastného duchovného života, tak proste ten kňaz nemôže tam pomôcť. Lebo a duchovné vedenie, tam už je o niečo stupeň viacej, ak napríklad niekto požiada o duchovné vedenie, tak mal si byť toho vedomý, a nie sú si toho veľmi ľudia vedomí, že mal si povedať, že tým pádom vstupuje do určitého ako si takej vyššieho levelu, pretože potom vlastne on ako keby odovzdáva svoju dušu a formovanie duše do rúk toho duchovného otca, a toto odovzdanie sa prejavuje tým, že je mu poslušný. Že je tam poslušnosť jeho radám a aj určitý záväzok, že tieto rady bude nasledovať z celej sily. Že to nie je len to duchovné vedenie, to nie je len proste nejaké také priateľské posedenie a porozprávanie sa o nejakých... Chat, alebo... Hej, presne tak, len také porozprávanie sa o emóciách a čo sa deje v duchovnom živote. Ale je to otvorenie duše pre toho duchovného otca, nazrite do neho, ten duchovný otec určí liečbu pre tú dušu a vlastne človek to s poslušnosťou prijíma. A zase na druhej strane ten duchovný otec preberá pred Bohom zodpovednosť za zvranie duše. To znamená, že on sa za ne musí, za tých, ktorých vedie duchovne, musí zodpovedať pred Bohom a musí sa za nich modliť a proste jednoducho cítiť tú zodpovednosť za nich. Keď mám povedať za seba, ja sa skutočne zdráham prijať takúto úlohu, pretože je to veľmi, veľmi náročná úloha byť duchovným vodcom. Áno, ale keď tak hovoríš, tak myslím si, že z mojej tiež skúsenosti, čo ja mám z prítomného otca, myslím, že
akoby ty si to chcel poradiť, môže ty to poradíš lepšie, ale myslím si, že keď niekto chce mať to duchovné rozprávanie s kňazom, ako duchovnú náuku alebo vedenie, tak by to najlepšie bolo, keby išiel ku tomu istému kňazovi cez dlhšiu dobu. No to určite. Že neskákať z jednou, lebo niekedy myslím si, že kňaz môže niečo povedať, čo sa tomu veriacomu nebude páčiť pri tom duchovnom vedení. No to určite. No, ty máš veľké šťastie, lebo si skutočne našiel veľmi dobrého tak dvakrát, hej? Duchovného otca, ktorý je skutočne človek svätého života a veľmi skúsený v otázkach duchovného života, takže to je dobré, ale presne tá stálosť je potrebná. Ono vlastne by sa dalo povedať, že je to taký zväzok skoro na celý život. Hej, že vlastne keď si toho duchovného vodcu vyberiem, tak s ním zotrvám dlhý čas a nemením. Pravde, sú samozrejme prípady, keď príde nejaký problém, alebo jednoducho sa to nedá, alebo nie je to osožné, tak jasne, že keď človek nerastie duchovne a pri tom duchovnom otcovi, tak proste je potrebné to zmeniť, ale nemôže to byť niečo také svojvoľné. Je to dosť náročné. Dobre, takže ešte keď sa môžem spýtať, keď niekto nemá duchovného otcu, kde ho môže nájsť? Alebo je to možné nájsť duchovného otcu tohto času? No, tak to je veľmi ťažké. To je veľmi ťažké nájsť. Ako ten svätý Ignác Briančino hovoril, že je veľmi ťažké nájsť duchovného otcu. Teraz mi tak prišlo na ten nedávno kanonizovaný starec Jozef Hezichast. On prišiel na horu Athos, chcel sa stať mníchom. No prvé, čo robil, išiel hľadať duchovného otca, hej, ktorý by ho naučil noetickej modlitbe, čiže modlitbe srdca, ktorý by ho naučil, ako sa modliť, ako robiť askezu a všetko, ako rýchlo, ako skutočne rásť vo tej svetosti. A hovorí, že v jeho životopise sa píše, že on prešiel Athos, celú horu Athos, krížom krážom navštívil každý kláštor, navštívil každý skyt, každú pustovňu, prešiel jaskyne, kde by mohli byť nejakí títo pustovníci, ale on nenašiel duchovného otca, tam bolo strašne veľa mníchov. Vtedy vlastne začal ten pokles, ale predsa len tam boli stovky mníchov a napriek tomu on nemohol si nájsť tam duchovného otca, ktorý by ho viedol k tej modlitbe srdca. A on bol z toho, on hovorí tam, v jeho životopise sa uvádzajú jeho slova, keď on hovorí, že plakal doslova. Dňom a nocou plakal a prosil Boha, že prečo mu nepomôže nájsť niekoho, kto by ho priviedol ku svetosti. Nemohol nájsť. A tam sa stalo taký zázrak, že keď skutočne po dlhom čase, keď už strácal nádej a znovu sa modlil a prosil Boha, tak tam zrazu mal mystickú skúsenosť, kedy vlastne tá modlitba srdca mu bola darovaná Bohom. A on vtedy pochopil vlastne v nasledujúcich dňoch, keď tam tá mystická skúsenosť pretrvávala, on vlastne pochopil, že Boh sa ujal sám. A Boh ho učí veci, tie mystické a tie skutočne ktoré on hľadal a nenašiel nikoho. Takže aj keď sa nám nedarí nájsť skutočne človeka svätého života, ktorý by nám mohol pomôcť, by sme mali vždy držať sebe nádej a predovšetkým sa modliť
a hľadať. Tak potom čo máme robiť? No, to je, ako som hovoril, že máme sa modliť, máme túžiť, mať duchovného otca, ale tá túžba mať duchovného otca musí byť spojená s tým, že skutočne mu chceme podriadiť svoj život, že mu chceme byť poslušní v jeho radách, v nasledovaní jeho rád, že sa chceme dať viesť, hej, že toto je veľmi dôležité a neustále hľadať. Ale je možné to, že takého svätého človeka, alebo človeka tak duchovne vyzrelého, že už má mnohé tie dary Svätého Ducha, ktoré pomáhajú v duchovnom raste. Keď takého človeka nenájdeme, tak znovu, keď sa vrátim k tomu svätému Ignácovi Briančaninovi, ale nielen on, ale mnohí iní svätí otcovia hovoria, že ak nenájdeme takého človeka, tak máme si zvoliť jedného zo svätých otcov, teda z tých učiteľov, z tých otcov, ktorí učia duchovnému životu nejakým systematickým spôsobom. Či už to Izák Sýrsky, Teofán Zátvorník, alebo to môže Jan Klimak, svätý Jan Klimak, svätý Jan Kasian, aby som spomenul len niekoľkých. Že máme si ich zvoliť jedného z nich, toho, ktorý nám nejak svojim štýlom písania, napríklad Filokalia, celá tá zbierka je, ale tam nie je také, niektoré spisy sú, ale tie nie sú, iba prvá časť Filokalie je preložená z slovenčiny, ale v tých ďalších častiach je tam také viac menej ucelnejšie učenie, ale ja by som predsa len sa vrátil, môže Jan Klimak alebo Izák Sýrsky. To sú skôr také korene spirituality. Títo dávajú solidné korene pre duchovný život, ale už ktorý štýl sa nám viacej páči rozprávania, ale s tým, že keď ich budeme čítať, tak to nie len pre intelektuálne nejaké obohatenie, ale že my sa rozhodneme pre poslušnosť ich slov. To znamená, že keď si prečítame niečo a tam nájdeme nejakú radu pre náš život, tak v tej chvíli to je ako keby to nariadenie od duchovného otca. Tedy to ideme robiť. Takže svätci, alebo ten spomínaný Briančaninov nám radí, že ak nenájdeme, ale nemáme prestať hľadať, ale ak dokiaľ nenachádzame, máme si zvoliť jedného z svätých otcov a riadiť sa ich radami. Ale niekedy tí svätí, keď sa ich podriadíme, tak môžu nám pomôcť nájsť duchovného otca, ktorý je telesný, kde môžeme ísť a zvítať sa s ním a porozprávať sa. Hej. Určite. Tam sa hovorí to, že keď takto sa spravíme, ale a to nie len vtedy, keď si zvolíme tých svätých otcov za svojich duchovných otcov, ale vždy, keď čítame ich práce, mi sa strašne páčilo, že jeden, a teraz si nespomeniem, ktorý to bol svätý, on hovorí, že pamätaj, keď čítaš ich diela, v tom čase, keď ich čítaš s túžbou stať sa svätým, na základe ich rád, vtedy ten svätý sa prihovára za teba u Boha. Takže výsledkom toho prihovárania skutočne môže byť, že ten svätý nám vyprosí u Boha milosť nájdenia dobrého duchovného otca. Ono ešte aj keď sa trošku vrátim trošku moju otázku dopredu, tam si rozprával, že keď čítame svätých otcov, alebo tak, ja som si spomenul na svätého Paisia, ktorý rozprával, že netreba čítať viacej ako paragraf denne. Lenže keď sa prečíta paragraf denne, treba ten paragraf dať implikovať do života. A dokedy ten paragraf nie je nejak zlúčený so životom toho čitateľa, tak nemá ísť ďalej. Je to pravda? Však samozrejme, že to je pravda, teraz, a ja sa musím priznať, že ja robím tú chybu, nie že chybu, je
je bežné teraz vidieť napríklad na Facebooku alebo cez Twitter, mnohí zdieľajú to, čo ich oslovilo. Áno. Hej, že proste niekedy je, a mnohokrát ide o tie... Ja som taký. No, ja to robím tiež, ale... Lebo človek sa chce podeliť s tou myšlienkou, ktorá ho zasiahla, že proste toho svätého nejak, tak chce sa podeliť s druhými, chce to odovzdať. Ale potom sa stane to, že vlastne človek zroluje ten Facebook a prečíta si proste 15 takýchto všelijakých nádherných vecí, ale potom o nich nevie. Tak, a preto sa hovorí, zvlášť to hovoria o svetom Izákovi Syrskom, mimoriadne o ňom, pretože jeho učenie je veľmi také hutné, že tam platí pravidlo medzi mníchmi, že nie viac ako jednu stranu od Izáka denne. A niektorí ešte hovoria, že to je veľa. Že niektorí hovoria, že stačí jeden odstavec od Izáka denne. A myslím, že v Pajsi povedal... Pajsi povedal to, že proste jedna veta od Izáka Syrského je dosť za celý týždeň. No môže byť, okej. Hej, a z toho vyplýva to, že... Hej, proste, to rozprával toto. Hej, tak... A toto, čo mal na mysli, že... Teraz mi prišiel môj obľúbený príbeh o tom, myslím, že to bolo Abba Pambo, myslím, kde sa ho rozprával. On bol žil v egyptskej púšti, ak sa to pamätám, a on nevedel čítať. Tak išiel za mníchom iným, ktorý vedel čítať, a povedal mu, daj mi nejaké slovo z písma. Hej, a ten mu povedal zo žalmu, že budem strážiť svoje ústa. Áno. To my spievame vlastne na vopred posledných darov, keď sa okiaľ za oltár, tak tam je tá prosba z toho žalmu. A chcel pokračovať, chcel mních pokračovať, že mu povie toho viacej, a oprečil celý žalm, ten povedal, stačí. Pán Boh, stačí. A proste hovorí, prečo stačí? Tak to je dosť. Akože mám čo robiť, ne? A potom sa stretli po nejakých 6 mesiacov, alebo tak, a ten mních sa opýta, tak čo, Pán Boh, tak už si osvojil ten verš? A on že nie, ešte nie, ešte stále nestražím svoje ústa. Takže sa nepýtal viacej. No nie, potom sa stretli nejako 2 roky, 3 roky, a zase ten pán povedal, urobil som trošku pokrok, potom sa stretli zase nejaký čas, a potom že no už sa mi nejak dali. A čo bolo zaujímavé, že po 10, ak si dobre pamätám, rokoch, ale nezáleží na tom, po dlhom čase sa ho spýtal, tak Pán Boh, už si osvojil ten verš do žalmu? A on hovorí, že s vypätím všetkých síl a s prenesmiernou božskou milosťou sa mi darí strážiť moje ústa. Wow. To znamená, že nerozprávať zbytočné slova. A pre mňa to, vždy mi to príde tak na že my sa snažíme, Bože, tak nejak obsiahnuť všetko to bohatstvo, ktoré sa nám dáva cez to učenie svätých otcov, a zabudáme na to, že si to osvojiť. Je to pekné, lebo napríklad, jak sme spomínali toho Paisia, on nerozprával, že svätý Izák rozpráva, ale on rozpráva, že otec rozpráva. Papa Izák. Hej. Že vlastne to už je nielen, že je svätý, ale že už je že nie, ani nie je duchovný otec, ale vlastný otec, ktorý mu ukazuje krok za krokom, čo má robiť. Ako je to niečo nádherné. Ale vlastne... A iba takto sa môže spraviť, keď sa to číta pomaličky. No presne, ale to je to, že sa aj, to je to, čo som rozprával, že sa má ten svätý prijať ako duchovný vodca. A ten duchovný vodca to nie len, to je niekto, voči ktorému som poslušný. To je ako otec v rodine, kde dieťa proste poslúcha toho otca a nech sa viesť a nechá sa aj potrestať tým otcom proste, ak je to o usmernení, niekedy je to bolestivé, to usmernenie, tá výchova, ale ten vzťah tam rastie, tam ten vzťah dieťaťa k otcovi tam je, a to je to, čo má byť aj v tom duchovnom vedení. Tam ten úzky vzťah tam je, ktorý je charakterizovaný poslušnosťou, ale aj láskou.
zároveň dá sa, to je dobrý príklad, to prirovnanie, že je to ten vzťah otca a syna, otca a dieťaťa. Toto aj, myslím si, že to mi uniklo, ale veľmi dobrý postreh. No, spomíname všetkých svätých dookola, ale vráťme sa k Teofanovi. Je to, a vlastne k jeho listu, je to veľmi pekné, čo ja môžem povedať, je, že keď Teofan nepočul o tej dievčiny, nedostal žiadny list alebo nejakú telefón alebo čo, tak ho to začalo trošku znervozňovať. Nebol v pokoji. No, ale to je to, o čom sme sa teraz rozprávali, že vlastne on, keď prijal tú úlohu duchovného otca, tak to zbral vážne. On vedel, že tým, že prebral tú úlohu, sa, ako sme rozprávali teraz, to je ten pekný príklad, že stáva sa otcom tejto dievčiny a preto to, že sa neozývala, aj keď to prišlo, že mu dá vedieť, že ako sa jej darí a ako sa po presťahovaní do Moskvy, že proste ako sa tam ubytovala, zariadila, mal mu dá vedieť, a keď mu nedával vedieť, tak on robí ten prvý krok ako otec, ktorý sa stará, ktorý miluje, má starosť. A on jej píše, že aby jej pripomenul, že ich dohodu. Hej, a v ďalšom liste má tam jednu dobrú lajnu, ktorú určite pripomenieme našim poslucháčom. Nepreskakujem, neskáčem. Nie, ale chcem im ukázať, dobre. Ale je to pravda, lebo to je to, že proste jedna z tých vlastností duchovných otcov, ktoré má byť. Hej. Ale musím povedať, že v tom liste jej pripomína ten osoch, ktorý bude mať z tých rozhovorov. Takže je to vlastne nutné, že by on jej píše, že je to potrebné, aby mu odpísala s otázkami, keď chce rásť. Hej, vlastne toto robí, že on sa pýta, že čo je s ňou, jedna vec, a druhá vec hovorí o tom, že a vidno tam jeho pokoru, on hovorí, že on veľa toho nemôže ponúknuť. Hej, ale že na tom ani nezáleží, že aj to málo, čo môže ponúknuť, že ak človek má v sebe zápal pre Boha, tak i to málo môže spraviť veľké veci v jej duši. Akože on, čo skutočne je veľkým učiteľom duchovného života, skutočne vidno tam veľkú pokoru. Ako to myslí? No, že ako myslí to, že i to málo, asi takto, hej. No, myslí to takto, že vlastne sa iba vraceme to, čo sme už povedali, že nezáleží na tom, koľko informácií získame, alebo dostaneme, alebo sa naučíme, alebo nás niekto poučí. Ale záleží na tom, či je tam zápal v našej duši. Ja teraz odbočím z tejto knihy v inom jeho diele, ktoré sa volá Cesta k spáse. On tú knihu začína a hovorí tam, že ten zápal pre Boha je podmienkou duchovného života. To je prvá kapitola, nie? Hneď, bude to úvod, alebo prvá kapitola niekde tam, ale hneď na začiatku on dáva tú podmienku, že vlastne hovorí čitateľovi, že dobre, ak čítaš tú moju knihu a chceš nájsť tú cestu k spáse, tak pamätaj, že proste ak nemáš zápal pre Boha, ten oheň vnútri, tak nepokročíš. Nepokročíš. A on tam dáva aj dosť veľkú lásku, že je potrebná. No hej, ale a musí. To je niečo normálne. My sme si odvykli od tej radikálnosti toho duchovného života, že vlastne posledné 10 ročia nejak priniesli ten duch minimalizmu, že sa uspokojíme s tým minimum a si myslíme, že skutočne rastieme, ale takto rast nefunguje. Pokiaľ človek nemá ten oheň a nemá túžbu
po svetosti a dostať sa do neba, tak proste potom je nemožný akýkoľvek rast. To len niekde živolíme, kde si na začiatku štartovnej čiary sa tam motáme a nepokročíme v tých pretekoch, ako hovorí svätý apoštol Pavol, v tých pretekoch proste nedosiahneme prvú cenu. A on práve toto hovorí, že a vlastne končí tento prvý list končí so slovami, kde to trošku toto aj naznačuje, lebo on hovorí, myslím, že to je posledná veta tam, sa pozriem ešte, hej. Posledná veta je, že on hovorí aj toto, že ak máme nejaké problémy v živote, tak je to málo kedy, pretože že je tam nejaký zlý úmysel alebo zlé naladenie srdca, ale je to väčšinou z toho, že máme nedostatok zápalu. Lebo zápal robí všetko dokonalým. Wow. A on hovorí, to jednoducho to vzťahuje nielen na ten duchovný život, ale ten zápal pre Boha, zápal pre to dosiahnutie tej jednoty, tej teózy s Bohom. On hovorí, že ak toto nie je, tak proste potom budeme mať strašne veľa problémov. Áno. Lebo všetko ide si bokom. Ešte sa chcem spýtať jednu vec. Už myslím, že končíme, lebo to už je posledná veta z listu. Skončil si pekne, ale myslím, že toto je dobrá vec pre budúcnosť mnohých tých, ktorí sú v seminári. Takže by som sa chcel spýtať, že akú radu by si dal pre budúcich kňazov, ktorí budú možno chcieť byť duchovnými otcami? No tak to by asi každý jeden z nich mal chcieť, mal by tu mať ambíciu. A nielen kňazi, ale aj vlastne, lebo ako som hovoril, že nielen kňazi môžu byť duchovnými vodcami, ale môže tu byť aj laici, môžu tu byť muži, ženy. Chcel som robiť nevtip, ale sa toho vyvarujem. Niekde som to počul, nie? Že proste to... Sme v Amerike. Keď bol nejaký prejav, že vítam všetkých mužov, aj všetkých vás ostatných. Viem, prečo by to prišlo teraz na um. Asi ten zlý to teraz tak... Ale vráťme sa k tomu. Že myslím, že vlastne tá duchovná zrelosť, svetosť musí byť ambíciou každého. Ak Boh proste má plán s tým človekom, že ho dá do cesty inému človeku, tak sa môže stať tým duchovným vodcom. Uh-huh. Ja si pamätám aj na také, keď pozriem späť, mnohokrát, keď som chodil spovedať tých starých ľudí a z babky a detko a zvyčajne ženy to boli, ktoré boli vlastne celý deň, deti išli do práce, oni tam boli v dome sami, niečo navarili, ale jak mi hovorila jedna, že čo robí ráno, sa pomodli celý ruženec za rodinu, na okolo obeda sa pomodli celý ruženec za farnosť, potom sa po obede pomodli celý ruženec za chorých a potom večer sa celý ruženec za zomrelých, zosnulých a medzi tým spieva si z liturgie veci a tak. Vlastne tí ľudia žili v takom stíšení, vlastne o tom budeme aj po budúcich tých listoch rozprávať, stíšení a modlitbom naladení a v tom sa toto spôsobuje to dozrievanie v čnostiach, dozrievanie v chápaní Boha, prichádza hlbšie poznanie a mnohokrát potom tí starí rodičia, oni boli zdrojom predovšetkým tí, ktorí žili takýto život, boli zdrojom dobrých rád pre svoje deti a vnúčatá a človek priam žasol, že niekedy tie rady, ktoré dávali, usmernenia, že aké múdre sú. Že boli krstené modlitbou. No hej, a toto je zaujímavé, že keď napríklad čítam Izáka alebo iných svätých a tam príde, on hovorí nejaké zákonitosti duchovného života a potom si spomeniem
páni, tak môj starý otec toto žil, alebo takto to žil, alebo poznám iného starého, takto žil. A pritom oni nečítali, neštudovali Izáka. To je to, že cez ten duchovný život tá spoločná skúsenosť, alebo aj Izáková skúsenosť, alebo Briančanová skúsenosť, alebo Teofanová skúsenosť duchovná, to nie sú rôzne skúsenosti. To je to poznanie, ktoré prichádza z hora a to je jedno, lebo tým poznaním je vlastne to poznávanie Boha. Boh je jeden. Takže vlastne, aj keď je to vyjadrené inými slovami, stále ide o tú istú vec a bolo vidieť, že je to vždy takom zdrojom úžasu pre mňa, že vidieť ako, a pretože tí jednoduchí ľudia, ktorí málo kedy, keď spomínam tých starých ľudí, o ktorých som rozprával, málo ktorý z nich mal nejaké špeciálne školy, lebo mnohí z nich len tie základné a pritom bolo cítiť z ich rád tú múdrosť, ktorú nenadobudli z kníh, a ktorá je shodná s učením týchto veľkých svätých a s ich radami. To je to, čo prichádza cez ten duchovný život, to poznanie z hora, ktoré dáva tú múdrosť. A Boh učí, Boh dáva túto múdrosť. A preto keď hovoríš o tých seminaristoch, tak že nielen oni, ale dajme tomu, že predovšetkým oni, tak to musíme povedať, že zvyčajne v seminári by mali mať zabezpečené veľmi dobré duchovné vedenie od otcov špirituálov, ktorí majú viesť. Takže toto je jedna časť formácie, ale ja by som ho povedal, že bohužiaľ teraz sa v seminároch však vieme, že ty máš svoju skúsenosť, že tam to nie je. A myslím, že vo všeobecnosti v seminároch sa veci dáva dôraz na tie získávanie titulu a výrobne prác a proste záverečné práce a skúšok a čo. Ale seminár by mal byť práve na to, že ten človek tam, ten mladý muž seminári sa formuje, spoznáva učenie o duchovnom živote, o tých svätých otcov a formuje sa, aby bol vyformovaný, ale už s tým, že to študuje, že pozná dôkladne to učenie asketických otcov, že pozná dôkladne tie jemné zákonitosti duchovného života, tak aj keď by sa dal povedať, že je novokňaz a môže tá skúsenosť chýba, tak vtedy práve to učenie tých svätých otcov, tá ich skúsenosť, ktorú on nejakým spôsobom prežil, premeditoval, porozumel o nej a zostalo to v ňom, tak to môže vynahradiť tú neskúsenosť života. A ono je to také veľmi zaujímavé, ja toto môžem, to nie je žiadne prezradzanie z pôvodného tajomstva vôbec, ale vždy žasnem, že keď sa napríklad si na nejaký ten deň proste keď prečítam si jedného z tých svätých, niečo a rozímam o tom celý deň, uvažujem o tom, zvyčajne k večer, keď niekto príde na spovedie, je to veľmi zaujímavé, že má taký nejaký problém, ktorého riešenie bolo ukryté v tých slovách, o ktorých som celý deň rozmýšľal. Že je to udivujúce, ako Pán Boh pôsobí aj pomáha aj cez to kňazské svetenie, cez tú otvorenosť, cez tú milosť kňazstva. Ale človek musí preto niečo urobiť. Že ak niekto si povie, tak dobre, som magister a som vysvetený, takže proste mám všetku múdrosť, tak proste poviem tým ľuďom veľmi toho nedá. Ani sebe, nie? Ale ani tým ľuďom. Že tam musí byť dennodenne tá túžba, kontakt predovšetkým s učením. A pre kňazov to by malo byť ako tým pádom aj pre seminaristov. Každý deň, ako pre tí mnísi mali, hoci nie viac ako stránku z Izáka. A to pravidlo pre kňazov musí platiť, pretože bez toho stáleho sa ponárania tej múdrosti, duchovnej múdrosti svätých otcov veľmi rýchlo vyschneme. Veľmi rýchlo vyschneme, lebo
myslím, že to bol Briančaninov, svätý Ignác Briančaninov hovorí o svätých otcoch, keď rozprával o svätých otcoch, tak on správa, že svätí otcovia nás učia, ako čítať sväté písmo. Že dokonca, on hovorí, že mali by sme dokonca najprv sa naučiť, to je, ako by som povedal, že vstúpiť alebo urobiť ten úvod do duchovného života cez tých svätých otcov a tí nám pomôžu chápať Božie slovo. A je tam niečo do toho. Ale keď sa pozrieme buď na Izákov text, alebo Briančaninov, alebo hociaký iný svätý, tak keď tam nie je nejaký verš z Biblie, tak je to čudné. Lebo väčšinou stále, keď sa otočí strana, tak vlastne ten základ je z nejakého veršu, o ktorom rozprávajú. No to ale no, že oni boli, to je to, že oni boli nasiaknutí tým Božím slovom, že mnohí z nich poznali sväté písmo naspamäť, nový zákon. Niektorí poznali celý žaltár naspamäť. Iba dokonca na východe, myslím, že to bola aj podmienka minulosti, ja neviem, ako je to teraz. Ale nebudem riskovať sa na to pýtať. Ale že biskupom sa nemohol stať muž, alebo kňaz, ktorý nevedel naspamäť celý žaltár. Že ak niekto poznal naspamäť všetkých z tých 150 žalmov, to bol znak, že je to premodlený človek. Že tak je siaknutý Božím slovom, že ho vie naspamäť. A to uvidíme aj myslím, že v ďalších listoch svätého Teofána, lebo ich učenie je vlastne vyjadrenie tej skúsenosti, ktorú nadobudli, ale my vidíme, aj tú skúsenosť vyjadrujú práve citovaním svätého písma mnohokrát, že tamto sväté písmo, Božie slovo sa tam odráža v ich slovách non-stop. Hej. A dobre, už sme sa príliš rozbehli, myslím, že sme aj prekočili nejaký ten časový limit, ktorý sme si dali na ten podcast. Myslím, že až dvakrát sme ho preskočili. Až dvakrát? Myslím, že až dvakrát. Dúfam, že na to naši posluchači odpustia. Že tým by sme mohli skončiť túto konverzáciu. Hej, začneme s druhým listom na budúce. Na budúce s druhým listom už to začne byť trošku ťažšie, náročnejšie, pretože už budeme aj počuť nejaké jeho rady. Ano. A zmysel toho našho rozprávania je to, že tie rady budeme uplatňovať aj na seba by sa mali. Sa učiť. Takže ešte prvnež sme nedali veľmi veľa priestoru Marcelke. Sme ju pustili iba k tomu otázkam. Sa polepšíme na budúce. A tak skončíme s tým, že s tým takým obrátením sa k Teofánovi, svätému Teofánovi Zátvorníkovi. A svätý Teofán, pozri na nás, pozri na všetkých tých, ktorí počúvajú tento podcast, počúvajú tvojmu učeniu. Utekáme sa k tebe, pros Boha za nás hriešných a pros Boha, aby nám všetkým dal ten zápal, o ktorom ty hovoríš, pre duchovný život, pre dosiahnutie svetosti. A nech dám a vyprosím u Boha milosť, aby každý jeden z nás si našiel dobrého duchovného Otca. Požehnanie Pánova, jeho milosť, láska, nech zostupí na vás, ostane s vami teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen.